pripravili sa na veľké finále veľkej vrbovskej dostihov na lúpací kolo. Vážení diváci, milí priatelia dostihov, pripravte sa, pozor, čuj! Ďakujem veľké finále, vyzerá to Tomáš Fridrich, ale Turka Lieva, kráči sa jednou fantastickým sprevodom. Juraj Šíro na druhom mieste a Janko Kerekes Bratislava, nech sa páči na vstupné víťazov. Vstupné víťazov vás čakajú. Tomáš Fridrich na prvé miesto, Turka Lieva, je to ten v tom bielom tričku, ten ste nevedeli. Juraj Šíro Pezimek, druhé miesto, v bielom. A tretie, Jan Kerekes z Bratislavy, ten muž v bielom tričku. Ďakujeme, teraz počkajte víťaza, tradične víťaza ofukujeme. Skúsime to, či to pôjde, ofukujeme ako vrbovským vetrom. Máme krátky kábel, takže poprosím Vrbovskú oslobozeneckú, aby spravila poriadok a doviedla víťaza. Ríšek, Vysavačuj. A vrbovským vetrom oviatý víťaz veľkej vrbovskej Tomáš Fridrich z Turky Lieva. Gratulujeme, Tomáš. Takže poprosím, aby ste zišli do vstupná víťazov, ešte chvíľku počkali. Ja mám ešte teraz pre vás také malé prekvapenie. Prosím, víťazku ženskej kategórie. Erika Správková z Trúchova. Víťazka ženskej kategórie. Kategórie žien. Jasná, by som to zdôraznil. Jasná víťazka. Erika Správková z Trúchov. Gratulujeme, prosím, oviad vetrom, takisto si zaslúži. Víťazstvo bolo vydreté, ste videli sami. Výborné, neviem sa, púšteňal tam. Dobre, takže ďakujeme veľmi pekne. Ešte jeden obrovský potlesk pre našich víťazov, aj pre všetkých účastníkov. Ale viem, že festival ma nešpanie, takže rozostávam slovo na staré číslo 1, lebo toto bolo staré číslo 0, ešte teda neviem, toto je staré číslo 0, aby sme tam pokračovali.